Vonka je celosvetová organizácia všeobecných a rodinných lekárov, ktorej členom je Slovenská spoločnosť všeobecného praktického lekárstva. Čiže prakticky všetci členovia našej odbornej spoločnosti sú zároveň veľkej rodiny s názvom Vonka. Vonka pre nás znamená veľkú oporu. Jednak sa zúčastňujeme konferencií, či už na európskej alebo svetovej úrovni, spolu s Michailou Machačovou, ktorá je oficiálnym reprezentantom Slovenskej spoločnosti všeobecného praktického lekárstva vo Vonke, sa zúčastňujeme aj zasadnutí výboru Európskej Vonky aj Svetovej Vonky. No a nezanedbateľné je aj to, že vďaka týmto kontaktom sa nám darí pozývať na naše konferencie pravidelne naozaj lídrov všeobecného a rodinného lekárstva z celého sveta. Ľudia, ktorí sa zúčastnili našich kongresov pred covidom, si určite pamätajú na významné osobnosti, ktoré k nám prišli na kongres prednášať bez nároku na honorár vďaka týmto dobrým kontaktom medzinárodným, ktoré máme. Či už to bola profesorka Iona Heath z Veľkej Británie, profesor Kit z Austrálie, pán doktor z Dánska, z Holandska, prišli vždy s úžasnými, inšpirujúcimi prednáškami a toto vnímam pozitívne, že sa na kongresoch bavíme nielen o situácii u nás na Slovensku, ale aj to, ako to funguje v iných krajinách, aj čo sa týka vzdelávania všeobecného lekárstva, výskumu vo všeobecnom lekárstve a celkovej takej vízie smerovania do budúcna.